Teraz by mali spozornieť majitelia žakov, ale aj tí, ktorí sa rozhodli takéhoto papagája darovať pod vianočný stromček. Od januára budú platiť pri chove papagájov sivých prísnejšie pravidlá. Kto ich nedodrží, môže prísť o poriadny balík peňazí. Vypýtaj si. Prosím si, papu. Páči. Tento žako patrí nášmu kameramanovi Ivanovi. Volá sa Kika a je naozaj šikovná. Takto napríklad povzbudzuje nášho úspešného cyklistu. O žaka sa ale treba starať. Takto to vyzerá, keď si Kika užíva pozornosť. Tieto drápy by sa mali brúsiť každý mesiac 2. Pretože potom, keď si toho papagája dáte na plece, tak to škrábe. A to nechceme. Poškrapkáme a pofúkame. Žako sa postará o zábavu, no ponovom aj o starosti navyše. Každý papagaj sivý bude musieť byť zaregistrovaný. Na základe medzinárodných dohovorov sa sprísni aj na Slovensku chov cudzokrajných zvierat a živočíchov, medzi nimi aj papagaj sivý, prezývaný žako. Tieto vtáky sú ohrozené. Registrácii sa nevyhne žiadny chovateľ. V podstate znamená to, že držiteľ tohto exempláru bude musieť nahlasovať na príslušný okresný úrad, kde sa uvedený živočích nachádza, tak aby bol presne zaznamenaný pohyb tohto živočícha. Každý žako musí mať pevný krúžok. Ak ho nemá, tak ho chovateľ bude musieť dať začipovať. Čip je preto, lebo ty mu ten krúžok nenatiahneš. To znamená, že on musí mať čip. Doteraz stačilo žaka iba nahlásiť bez registrácie. Tí chovatelia, ktorí tak neurobili, mohli byť ľahší o takmer 10 000 eur. Aká hrozí pokuta za nedodržanie prísnejších pravidiel chovu? Počkáme si ešte na budúci rok na legislatívu. Peter Ziman, televízia Markiza.